V dnešnom videu ti ukážem, ako maximalizovať progres vo fitku, ako čo najrýchlejšie progresovať a ako čo najlepšie a najviac naberať svalovú hmotu. Takže ako som spomínal, dneska ti vlastne ukážem 3 tipy, ktoré mne najviac pomohli a proste ktorých sa drž, aby si čo najviac a čo najrýchlejšie maximalizoval svoj progres vo fitku. Hej, budú to vlastne také 3 body, ktoré mne najviac pomohli, väčšine z vás pomôžu. Sú to vlastne 3 také základy, ktoré keď nebudeš spĺňať, tak proste bez toho to viac menej nepôjde, hej, takže hneď sa môžeme pustiť do toho. Prvý taký základný bod bude proste dostatok spánku, hej, samozrejme je to tá najviac klišé vec, ale zober sa tak. Pokiaľ nemáš dostatok spánku, nebudeš sa dosť zotavený na ďalší tréning, z toho ďalšieho tréningu nebudeš zregenerovaný na budúci tréning, celkom budeš mať dostatok energie, budeš mať zlo vyvážené hormóny, nebudeš ti chutiť, proste budeš unavený, nebude sa ti nič chceť. Takže prvá a najviac základná vec je proste spánok, hej. Takže na tú sa čo najviac zameraj, každý deň sa snaží okolo tých 8 až 9 hodín, samozrejme proste toho kvalitného spánku, ale zas nemil si čas v posteli so spánkom, hej, lebo veľa ľudí povie aj to, že idem spať o 10, vstávam o 8, však to 10 hodín spím, hej, len ty ber to, že chvíľu ti trvá, kým zaspíš, možno sa v noci zobudíš, to je zase ďalší čas, čistého spánku to je možno tak 9 hodín maximálne, hej, takže vždy musíš mysleť na to. Ďalšie s tým spánkom, snaž sa ho proste udržať pravidelne, že nerob to, ak sa ti to dá, že jednu noc ideš spať o 1, druhú noc o 10, staneš potom o 8, druhú noc o 12. Snaž sa s tým spánkom proste držať pravidelný ten rytmus, nerozhadzovať to moc, ak sa to dá, hej. Samozrejme, teraz je leto, čo chceš sa zabaviť, blablabla. Chápem, dobre, ale snaž sa to proste držať viac menej furt v tej jednej rovine plus minus, hej, ak sa dá. Ďalšie k tomu spánku, ešte také proste základné tipy, ako zlepšiť. Snaž sa ideálne pol hodinu pred spaním nekúkať do mobilu alebo do televízora, alebo proste do hociakých blbostí, čo ti vyžarujú modré svetlo, nech ti to neblbne. Ďalší taký tip k tomu je, jak som spomínal, chodiť spať a stať plus minus rovnakú dobu, nejesť proste pred tým spaním, hej. Neurob to, že hodinu pred spaním si tam jebneš svetovú hostinu s 10 chodmi, to proste asi nebude ideálne. Ten kofeín, tomu sa snaží vyhýbať, ideálne takých 8 až 10 hodín pred spaním, žiaden kofeín, aby to nerušilo spánok. A o spánku som robil celé video, čiže odkaz bude proste tuto v kartách hore, takže určite si ho pozri. To viac menej k tomu spánku všetko, či ten spánok, fakt kľúčová vec, aby to telo bolo zregenerované, pripravené a za mňa najviac podstatná vec pri cvičení. Bod číslo 2 je strava a trackovať si stravu a vážiť si ju. Viem teraz odpovedať, ja nemám čas, mne sa to nechce, ja to neviem, dlho to trvá, netrvá to dlho, proste ber si priority. Pokiaľ chceš fakt, že ozaj ten progres maximalizovať a naberať čo najrýchlejšie a fakt, že čo najefektívnejšie a pre tvoje telo čo najzdravšie. Proste odváž si tú stravu, normálne scénične kalorické tabulky alebo MyFitnessPal, tam si to zapíš, aby si vedel, koľko zješ a podľa toho streku, či naberáš, chudneš, či naberáš moc tuku, svalov, alebo že proste jak to funguje, hej. Podľa toho sa že odrazíš, či viac bielkovín, sacharidov, či ti to proste robí zle na trávenie, vyhovuje ti to, nevyhovuje ti to. To sú zaujímavé proste také, hej, najviac kľúčové veci, čo určite rob. Samozrejme ešte potom k tej strave snaž čo najmenej sprocesované potraviny jesť, hej, aj čo najzdravšie pre to telo. Že ideálne fakt, že nespracované potraviny, doma si to priprav, alebo že keď už ideš volať jesť, tak volá kvalitnejšiu reštauráciu, alebo niečo také, čiže tú stravu určite proste. Takže určite si tú stravu váž, zapisuj si, nezabije ťa to, trvá to 2 minútky, môžeš počas toho, čo ješ, tak zatiaľ otvoríš kalorické tabulky, naklikáš tam, naskorleš, klikneš si, zadáš si, koľko si to zjedol, váhu, množstvo, všetko, proste netrvá to dlho, ale to je fakt ako za mňa najpodstatnejšia vec, ktorá mňa aj najviac pomohla, úplne, že zapísať si to. Hello, vďaka tomu som vedel, že presne koľko jem a že či naberám alebo chudnem a že jak rýchlo a proste úplne najlepšia vec, ktorú môžeš spraviť, je to jedlo si zapísať. A tretí bod, čo je proste tréningový plán a progresívne preťažovanie. Čiže to rozhodne na také dve časti. Prvá tá časť bude to, že ten tréningový plán mať voľak rozumne zostavený, hej, pokiaľ si začiatočník, tak nerobiť tréningy jak ľudia, čo cvičia 5, 6, 7 rokov, čo sú profesionáli, áno. Zostaviť si ten tréningový plán podľa toho, ako si pokročil, či si začiatočník, cvičíš rok, či cvičíš 3, 10, takže ten tréningový plán mal hlavu, petu, buď sa porať s kamarátom, alebo cez internet si pozri koho, kto robí tréningové plány, alebo voľakého trénera vo fitku, proste voľaký dobrý plán, čo má hlavu, zmysel, hej. A druhá tá časť tohto je sústrediť sa na progresívne preťažovanie. Čo to vlastne znamená je, že postupom času snaž sa buď pridať váhu, alebo spomaliť tempo, alebo zlepšiť techniku, že proste furt viac tie svaly namáhaj a voľak ich šokuj a voľačím ich proste stimuluj k tomu rastu. Lebo ty keď budeš neustále robiť to, že
budeš furt cvičiť tie isté série s tými váhami, myslíš, že to bude rásť? Absolútne vôbec, pretože tie svaly sú zvyknuté, takže taký veľký konský bude rásť a nie tvoje svaly. Takže sústreď sa na to progresné preťažovanie, ten tréningový plán a to je viac menej všetko k tomu tretiemu bodu. OK, takže viac menej to bude všetko, to bolo fakt také len rýchle video, že 3 tipy, ktorým sa fakt, že určite venovať a fakt, že tieto 3 tipy spĺňať. Áno, samozrejme potom je, že dávaj si suplementy, voláč, áno, ale tie suplementy sú fakt takýto kúsok tej skladačke a tieto 3 body sú takýto kus tej skladačke, aby si proste mohol progresovať všetko. Áno, je super dať si kreatín, protein, pretréningovku, BCAčka, dobre, ale proste pokiaľ nespíš a neješ poriadne a cvičíš jak prd, tak aký to má význam. Takže to boli vlastne také 3 tipy, určite to pošlo veľkému kamarátovi, kamarátke, ktorý mal často nespĺňa a hej, my sa vidíme pri ďalšom videu, čau.